Dostał Jezus Zamitejski, uwieść, to uważanie knihy na tak. Začal by som asi tak, že bol jeden skvelý futbalista, skvelý gólostrelec, bol jeden výborný tréner a je jeden výborný človek stále, Jozef Adamec, o ktorom tá kniha je. Samozrejme, dali by sa napísať o ňom nie knihy jedna, dve, ale natočiť celý veľký televízny seriál, pretože bol to hráč, ktorý veľa dokázal, bol Bajer Trnava, ktorá získala vtedy 5 majstrovských titulov. No ale na to dnes, tak povediať, už len spomíname. Možno je škoda, ale možno, že je dobré, že tá kniha prišla na trh krátko potom, ako Hatrlo, ako ho všetci poznali v hokejbalovom svete, završil svoju 70-ku, ktorej sme mu srdečne zablahoželali. Kniha musí mať krstného otca, má hneď dvoch, pána primátora, pána Vladimíra Budku a Karola Dobiaša, ktorého tiež netreba predstavovať, ktorý bol spoluhráčom Jozefa Adamca a ktorý nám takisto pripravil niekoľko skvelých chvíľ na futbalových trávnikoch. Takže poprosím, skôr ako dáme slovo Jozefovi Adamcovi, pár slov od krstných otcov. Pán primátor, nech sa páči, pár slov. Pár slov. My sme aj teraz spomínali s pánom Adamcom a pánom Dobiašom na časy, keď som ja ako 13 až 18 ročný chalan chodil a fandil v Trnave. Ja som to už povedal aj na štadióne pri príležitosti rozlúčky s pánom Kunom. Moja generácia a tých pokročilých 50-tníkov je tá posledná, ktorá si ešte pamätá hrud týchto chlapov, keď boli jedni z najlepších futbalistov Európy, možno aj sveta. A vyjadril som vďaku všetkým tým, ktorí to potešenie pre nás, ktorí ho nosíme v srdci už vyše 40 rokov, ktorí nám tú radosť dali. Pri televíznom prenose, teraz pri futbalistovi roka, tak som sedel vedľa obidvoch pánov a tak sme lež to začalo rozprávali. A môj pocit fanúšikovský je ten, že Trnava mala troch najlepších futbalistov a ja ich vždy pomenujem v inom poradí, ale budiš nech to obrana, záloha, útok, Dobiaš, Kuna, Adamec, tak rozmýšľam, páni, ktorý z nich teda je ten najlepší? Pán Adamec sa vynašiel, ono, pán Budko hovorí, stačí to menovať podľa abecedy. Tak si myslím, že má, je to spravodlivé, áno, je to také, proste takto dala príroda, alebo teda to meno. Čiže má aj veľmi pohotové odpovede a videl som ho nedávno hrať futbal. Medzi staršími pánmi, nehovorím jemu starší pán, aj keď teraz oslavoval 70-ku, tá lavačka mu funguje stále veľmi podobne. Že už ten pohyb nie je taký, aký bol, je prirodzené. Ale to futbalové rozmýšľanie a lavačka dostali. Ja tú knižku, ktorú napísal pán Michal Zeman, ktorý je môj spolužiak zo základnej školy v Trnave, my sme chodili spolu na základnú školu, tak sa poznáme už veľa rokov. Tá knižka je veľmi zaujímavo napísaná. Dá sa prečítať za jeden trošku dlhší večer. Obnovil som si spomienky, je tu veľmi veľa názorov spoluhráčov, protihráčov. Veľmi dobre sa to najmä tomu človeku, ktorý to zažil aj na životu na Trnavskom štadióne, veľmi dobre číta a spomína. Človek pritom omladne. Je to veľmi dobrá kniha a mám ju v knižnici už vedľa knihy, ktorá sa volá Patino. Patino, ktorý nevedel nikdy prehrávať, tak? Tak. Je to vzácna kniha, veľmi dobre napísaná o vzácnom človeku, vzácnom futbalistovi, najlepšom strelcovi a ja by som chcel pri príležitosti uvedenia tejto knihy na trh poďakovať sa znova pánovi Adamcovi,
Dobijašovi, pánovi Kulovi som sa poďakoval. A všetkým tých, ktorí tvorili ten kolektív Billy Handelov, pánu ďakujeme. A pán Adamec, ešte čo najviacej dobrých postrehov na štadióne v Trnave a by som vám doprial k tým dvom titulom, čo ste zažili v Dukle Praha a piatým titulom ako hráč v Trnave, aby sme sa spolu ako fanúšikovia tešili aj z titulu terajšieho Spartaka Trnava. Tak, Patrik, počkáme ešte. Patrik, to je asi treba predstavovať, takže nech sa páči. Pre mňa to je čestá podsta, že Vatrosi ma zvolili akože krstný otec. Bol najlepší fotbalista, bol to môj učiteľ, jak som to hovoril na fotbalistovi roku. Takže prežili sme spolu krásnych XY fotbalových zážitkov, aj krásnych, aj smutných, lebo človek není stále slnko, aj pod mrakom, občas sme aj prehrali. A samozrejme, že nesmierne si ho vážim, zostávame kamarádi na celý život. A preto prajem, aby sa tá kniha čítala, aby si prečítali ľudia o ňom, aký bol dáreček, fotbalový, aj mimo fotbalový. A prajem, aby sa všetky výtisky, ja neviem, koľko ich je, aby sa predali. To je všetko z mesta. Karol Dobiaš tu už povedal, Jozef Adamec nie len podľa ABCD bol najlepší a je najlepší v našich mysliach, keď si zaspomíname. No a teraz poprosím slávnostný akt, ale ešte predtým aspoň dve slova autor knihy by mal povedať. Ja som všetko sa snažil povedať tej knihe a ja som šťastný, že tá kniha vyšla. A takí hráči, jak pán Adamec si to samozrejme zaslúžia a dúfam, že to zaujíma aj mladšiu generáciu, nielen teda jeho vrstovníkov, pretože tí o ňom vedia veľa, ale aby sa dozvedeli niečo viac aj tí mladší. No a teraz by sme mali pokrstiť tú knihu vínkom, ktoré je srdcu a chuťovým bunkám blízke Jozefovi Adamcovi a potom dáme slovo jemu na záver. Pozor, aby videli fotografii. Výborné. Jožko Adamec má slovo. Tak ja som veľmi rád, že sa nám také dielo podarilo za slovo na pána Miška. A som veľmi rád, ďakujem krstným otcom, že prišli medzi nás. Je dlhé rozprávanie o mojej kariére. Až niekto chce, dosť sa dočíta v tejto knihe. A ja by som mu prial, aby si pri tom oddychol. Starší ľudia, aby si zaspomínali na tie naše krásne časy. No a mladší, ktorí nás samozrejme nemohli vidieť, nech sa tu na pokochajú v tej krásnej knižke, krásnych snímkoch a dočítajú sa, ako Trnava bola slávna. Ja ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Myslím, že teraz je príležitosť dozvedieť sa aspoň čo to histórie trnavského futbalu v individuálnych rozhovoroch. Aj Jožko Adamec, aj Karol Dobiaš, ale ako sme počuli, aj pán primátor toho vie veľa, takže nech sa páči, využite chvíľku. Dobre, ďakujeme, musíme to už tak oficiálne, ďakujeme vám za čas. A bude to pokračovať o chvíľu, to autogramiádov a dostedy máte ešte možnosť. Nech sa páči, môže sa ponúknuť. Ďakujem. Ešte tak trošku nepovie. Poďte takto spolu, akože sme spoluhráči. Poprosím do objektívu.